Вели просвітні роботніки думаю, že moderna технологія направила обачливі розлики у справуванню nješkajších dzecoh i že má negatívny vplyv okreme na najmladších. Väčšina nješkajších decov má u stvari problem za koncentraciju. Znači oni še baš teško koncentruju na dajaku robotu. Bar zim rozšata povaha, znači teško ih zvesť na daco, okreme toto, co im dopite. A nažalj, väčšina toho, co mi jak škola ponúkame, bez ohľadu, že robím u také inštitúcie, že som učiteľka, dúfam, že nješkajším decom to dopite. Učebníky hočkeľoše vše probujú aktualizovať i osúčasniť i lepšie ilustrovať. Думам, že ich švet informatiky, interneta ih vše obehne. U nastavi uvodzíme, spočátku sme hasnovali kompjuter, projektor, teraz hasnujeme i mobilni telefoni, znači školjare na hodzini da stanju zadatok, da prenajdu na internetu, da co o čim še bešeduje na hodzini, da povjažu i da nauča hasnova z novi tehnologiji za toto, co im najce hasnuje. Просвітні роботніки наголошують, že bi rodiči mušeli odbaviti najvekšu ulohu, bo dzeci od njih preberaju modeli spravovanja. Nje trebali bi hasnovac telefon kad dzecko prisutne, a prosvітні robotniki bi trebali na roditeljskih schadskoh spozorjovac rodičoh, že bi kontrolovali i ohraničovali čas, kod jih dzecko preprovadzuje na telefonu i kompjuteru.